Vítajte pri ďalšom návode zo série Basic Skills. Dnes si ukážeme, ako uháčkovať krátky stĺpik a ako pracovať so stitch markermi. Budeme potrebovať vlnu a háčik zodpovedajúcej veľkosti, nožnice, ihlu s veľkým očkom a minimálne dva stitch markery alebo označovače. Skôr ako prejdeme k samotnému háčkovaniu krátkych stĺpikov, vytvoríme si základný úzol a reťazku z 10 očiek. Pre krátky stĺpik si vytvoríme ešte jedno reťazkové oko navyše, ktoré teraz preskočíme a háčkovať krátky stĺpik začneme do predchádzajúceho očka. Vojdeme do druhého reťazkového očka a teraz pomalšie. Vojdeme do tretieho očka, vlnu obvinieme okolo háčika a stiahneme dolu. Opäť vlnu obvinieme okolo háčika a stiahneme cez obidve očka, ktoré máme na háčiku. Toto je krátky stĺpik. Opakujeme štvrtýkrát, piaty krátky stĺpik, šiesty krátky stĺpik, siedmy krátky stĺpik, 8. krátky stĺpik, 9. krátky stĺpik a posledný 10. krátky stĺpik v tomto riadku. Opäť pridáme jedno reťazkové oko, prácu otočíme a háčkujeme druhý riadok z krátkych stĺpikov. Krátky stĺpik číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Na konci každého riadku nezabudnite urobiť jedno reťazkové oko navyše v prípade, že háčkujete aj ďalej krátky stĺpik single crochet stitch a ešte chvíľu si potrenujte zo pár riadkov, aby sa vám tento steh dostal do ruky. Teraz si video môžete zastaviť alebo si ho pustiť znova. A keď budete mať natrénovaných zo pár riadkov, tak sa presunieme na ďalší krok a to je použitie stitch markerov. Aby sa nám práca nezužovala alebo nerozširovala, tak si vieme pomôcť aj týmito označovačmi, ale to si už ukážeme za chvíľku. Uhačkujeme jedno reťazkové oko, otočíme si prácu a do prvého očka spravíme krátky stĺpik. Označíme si ho označovačom alebo stitch markerom. A háčkujeme druhý krátky stĺpik. Pokračujeme ďalej. Tretí krátky stĺpik. Štvrtý krátky stĺpik. Piatý. Šiesty, siedmy, ôsmy, deviaty a desiaty. Uhačkujeme reťazkové oko, prácu si otočíme a urobíme prvý krátky stĺpik v novom riadku. Vezmeme si druhý označovač a opäť si označíme
prvý krátky stĺpik v tomto riadku. A pokračujeme ďalej. Druhý krátky stĺpik. Tretí krátky stĺpik. Štvrtý. Piatý. Šiestý. Siedmy. Ôsmy. Deviaty. A tu už nám označovač ukazuje, že ešte jeden stĺpik treba uháčkovať. Urobíme jednoretiazkové oko, prácu si otočíme a do prvého očka uháčkujeme prvý krátky stĺpik. Stitch marker si presunieme do tohto očka a háčkujeme ďalej 9 krátkych stĺpikov v tomto riadku. Na konci opäť máme stitch marker, ktorý nás upozorní na to, že až toto je posledné očko, do ktorého háčkujeme posledný krátky stĺpik. Retiazka otočíme a opäť do prvého očka. Presunúť stitch marker a pokračovať v háčkovaní. Takýmto spôsobom sa dokážeme vyvarovať tomu, aby sme uberali očka na konci práce. Čo je tiež dôležité je, aby sme vždy háčkovali prvý krátky stĺpik do prvého očka a tiež sa môže niekedy stať, že ho opomenieme, že ho preskočíme. Rôzne návody hovoria rôzne, ako sa to má robiť. A v našom prípade, teraz si to ukážeme aj na videu, pozerajte sa, tu je prvé očko, do ktorého háčkujeme a je vlastne pod tým retiazkovým okom, ktoré sme vytvorili na konci predchádzajúceho riadku. Niekedy, hlavne u začiatočníkov, keď veľmi uťahujú, tak môže tak ako posledné očko byť veľmi nenápadné, tak aj toto prvé očko môže sa stať, že ho preskočíte. Takže si na to treba dávať pozor. Posledná vec, ktorá nám môže prácu rozšíriť alebo naopak zúžiť, je, keď uháčkujeme viac ako jeden krátky stĺpik do jedného očka, alebo naopak, keď nejaké očko preskočíme a vlastne do ňoho neuháčkujeme ten krátky stĺpik. Čiže na toto si tiež ešte treba dávať pozor. Do každého očka ide jeden krátky stĺpik. Vtedy máme prácu rovnú, nerozširuje sa nám ani sa nám nezužuje. V americkej terminológii krátky stĺpik je single crochet stitch, v anglickej double crochet stitch. Na dnes je to všetko, želám vám pekný deň, ahojte.